Bol som členom jednej z tajných spoločností. Satan ťa vtedy navštívil 4-krát. Áno, v Ríme som bol 3-krát. Vidíte len to fyzické, čo je na povrchu, ale existujú aj duchovné veci, ktoré môžu vnímať iba členovia tajnej spoločnosti. Samotný Satan tam má svoj trón. V Ríme. Vo Vatikáne je špecifické miesto, kam môže do tohto sveta vstúpiť iba jedna osoba, aby sa priamo rozprávala so Satanom. To konkrétne miesto tam je. Neexistuje žiadny prezident, ktorý by stál bez povolenia tajnej spoločnosti, ktorá je nad všetkými ostatnými tajnými spoločnosťami. Prezidenti, ktorých vidíme, sú len bábkami. Aké tajné spoločnosti si videl zastúpené v satanistickom hnutí? Vítajte v Heritage and Hope Ministries. Som moderátor Alex a spolu so mnou je tu môj brat James a doktor Brian Hustad. A dnes tu máme veľmi špeciálneho hostia. Je to Gabriel Esteval. Gabriel, ďakujeme ti, že si prišiel. Amen. Chvála Pánu. Ďakujem za túto príležitosť, ale najskôr by som chcel prečítať biblický text. Dobre, veľmi dobre. Nachádza sa v Efežanom kapitola 6, verš 12. Konkrétne verš 12. Biblia hovorí, lebo náš boj nie je proti krvi a telu, ale proti vládcom, proti autoritám, proti silám temnoty temného sveta a proti duchovným silám zla v nebeských sférach. Podľa textu, ktorý sme čítali, toto nám hovorí, že sme uprostred boja. Ale konkrétne náš boj nie je proti ľudským bytostiam. Za činmi človeka stojí niekto, kto ho ovláda. A potom náš boj je proti mocnostiam, proti vládcom. Kto sú tí vládcovia? Bol som členom jednej z tajných spoločností. Ešte predtým, než sa to všetko stalo, môj detko bol kráľ. Dobré. A aby ste sa stali kráľom tu v Afrike, v jednom z 3 kmeňov, ktoré nazývame kmeňmi, stať sa kráľom znamená, že musíte mať duchovné spojenie s duchovnou silou. Ak nemáte spojenie s duchovnou silou, nemôžete byť kráľom. A čo myslíš pod pojmom duchovná sila? Duchovná sila znamená, že musíte mať spojenie s duchovnými silami, o ktorých hovoríme ako kresťania, ako o padlých anjeloch. Dobre. Pre nás, ak sme kresťania, ich nazývame padlými anjelmi. Musíte byť s nimi v kontakte vtedy, keď ste spojení aj v duchovnej dimenzii. Takže oni boli súčasťou vládnej moci, ale aj duchovnej moci. Áno, Kombinácia. v Angole máme viac ako 17 druhov. Ale medzi kmeňmi je náš kmeň, ktorý nazývame Bakongo. Aj vy v tejto chvíli alebo neskôr si môžete vyhľadať informácie o kmeni Bakongo v Angole. Je to ten, o ktorom hovoríme, keď hovoríme o čarodejníctve, keď hovoríme o duchovnej sile, tradičnom vudú, oni sa neboja. Nemajú strach. Dôvod, prečo sa ľudia v Angole boja, keď poviete, že ste z kmeňa Bakongo. Medzi ostatnými kmeňmi si automaticky pomyslia, že tento človek je čarodejník, pretože sa zaoberá čarodejníctvom. A potom mal môj detko jedno dieťa, ktorým bol môj otec. A stretol inú mladú ženu, ktorá bola moja mama. Ale predtým mali problém s otehotnením. Boli neplodní? Áno, moja mama mala ten problém. A môjmu detkovi, ktorý bol tiež kráľom, sa zjavil padlý anjel menom Azbat. Nehovoril som, že bol len kráľom, zároveň bol aj veľkňazom v satanistickej spoločnosti. V jednej zo satanistických spoločností bol veľkňazom. A zastupoval náš kmeň v rôznych spoločnostiach.
Keď sa konalo národné alebo medzinárodné stretnutie, zastupoval náš kmeň na týchto stretnutiach na rôznych miestach. A potom bol aj veľkňazom satanistov. Takže ty a tvoja rodina ste boli satanisti? Pred vaším obrátením? Áno, Dobre. a moja babička, mama mojej mamy, bola šamanka. Dobre. Môj detko bol kráľom a zároveň veľkňazom satanizmu. Na druhej strane, moja babička, mama mojej mamy, bola tiež šamanka. Šamanka je niekto, kto pracuje s duchovnou silou, aby liečil ľudí. A je spojený s duchom. Predstavte si, že ak je niekto chorý a ide navštíviť moju babičku, skôr ako tá osoba príde, skôr ako príde chorý, alebo skôr ako príde klient, anjel, padlý anjel sa zjaví a povie mojej babičke: niekto k tebe prichádza. Volá sa takto. Má takýto pôvod. A choroba, s ktorou prichádza, je táto ešte predtým, ako sa objaví zákazník. Keď sa klient objaví, moja babička mu povie, čo sa deje. A potom, ešte predtým, ako klient príde, padlý anjel porozpráva mojej babičke o všetkom, o pozadí tej osoby, o tom, s čím prichádza. A ešte predtým, ako dorazí, moja babička už bude vedieť, čo má povedať. Máte túto vec. Voláte sa takto a takto. Aby klient mohol uveriť, že táto osoba má božskú moc. Že ho môže uzdraviť. Že tejto osobe môže veriť. Áno, to je pozadie. A potom sa tento anjel, ktorého vzývali, alebo ktorého kedysi vzývali, zjavil mojej starej mame a môjmu starému otcovi. A povedal: pochádzam od najvyššieho veliteľa. Najvyšší veliteľ je sám Lucifer, samotný Satan. A povedal: chceme jedno semeno z lona vašej céry. Chceme použiť toto semeno. A bude členom našej spoločnosti. Použijeme ho ako náš kanál a môj detko neurobil nič. Nepovedal nie. Povedal: áno, to je požehnanie, a potom po nejakej dobe som sa narodil. Ale predtým, než som sa narodil, sa ten istý anjel Asbat zjavil a nariadil dar mojej babke a detkovi, mojim starým rodičom, celej rodine, ako to povedať, diétu. Diétu. Stravu, dobre. Stravu. Dobre. Jedlo, ktoré som mal jesť, ktoré mala jesť moja mama, keď som rástol v jej lone. A potom, čo som sa narodil, druh jedla, ktoré som mal jesť. Aké jedlo si v tom čase jedol? OK, diétu. Povedali mi, že ju musím jesť. Boh stvoril naše telá. Hovoril, že ten všemohúci. Všemohúci Boh, OK. Stvoril nás tak, aby sme jedli prirodzené veci. Naše telo potrebuje prirodzenú stravu. Moje jedlo malo byť mojím liekom. Nemocnica nie. Urobili nemocnice pre živých mŕtvych. Povedali mi, že živí mŕtvi patria do nemocníc, nemocnice sú pre živých mŕtvych a my pre nich vytvárame jedlo. Ale bohovia, hviezdy a kňazi, tí musia jesť to, čo je prirodzené a dobre pre ich a moju myseľ. Pretože ma potrebovali využiť. Chceli ma využiť, mal som mať, ako to povedať, osvietenú myseľ. Dobre. Preto som potreboval len prírodné jedlo. Celé ovocie. Prírodné ovocie.
Nie žiadne umelé látky pridávané na ošetrenie stromov alebo semien. Len prírodné. Žiadne pesticídy, žiadne hnojivá. Organické. Áno, to bol dôvod, prečo som vyrástol ako vegán, 100% vegán. Áno, to je dôvod, prečo mám čistú myseľ a som s nimi prepojený. A aby som ľahšie rozumel veciam okolo seba a vedel, ako ovládať veci okolo mňa. Takže teraz, keď už si adventista a napreduješ vo svojej duchovnej ceste, čo si o tom myslíš? V Biblii a duchu prorockom máme veľa usmernení o rastlinnej strave. A najmä v duchu prorockom je aj veľa rád o odchode na vidiek. Áno, máme. Vieš, je to ako by si sa spájal buď s jednou stranou, alebo s druhou. Vieš, existujú sily dobrá alebo sily zlá. Viete, máme opäť veľa dôkazov, aby sme sa spojili s Bohom a jeho anielmi tým, že vyrazíme do prírody a budeme mať stravu, ktorá nám nezatemňuje myseľ. Je to ako keby Satan chcel zanechať hlboký dojem na mladú myseľ. Tak ho vezme a umiestni na farmu ďaleko od mesta a dá mu vegánsku stravu. Správne. Od veľmi raného veku. Áno, presne tak. Ako rodič je jedným z mojich cieľov dostať sa ďalej na vidiek, než som teraz. A potom sa snažíme príjmať stravu z celozrnných rastlinných potravín pre naše spojenie so silami dobra. Správne. Áno. Ale sily zla používajú to isté. Narodil som sa v Luande, hlavnom meste Angoly. Lebo v tom čase moja mama, moji rodičia opustili provinciu, ktorú voláme Uige, kvôli občianskej vojne. Odišli odtiaľ a prišli do hlavného mesta, kde som sa narodil. A anjel chcel, aby som vyrastal na farme blízko farmy môjho detka a potom moji anjeli povedali môjmu detkovi, aby zavolal alebo poslal správu mojim rodičom, že Gabriel sa musí vrátiť do provincie Uige. Musel som vyrásť na farme. To znamená žiť na farme, kde ma nemal navštevovať žiadny normálny človek. Len ľudia, ktorí boli členmi tajnej spoločnosti a anjeli. Vyrastal som tak, že som videl padlých anjelov v rôznych podobách. Mohli sa premeniť na rôzne bytosti. Dobre, na rôzne bytosti ľudí, zvieratá a dokonca aj veci, ktoré na tomto svete neexistujú. Mohli sa premeniť, aby so mnou hovorili a hrali sa so mnou na tej farme. A navštívil ma tam aj Satan. Navštívil ma 4-krát. Takže len pre ujasnenie, povedal si, že ťa Satan navštívil 4-krát. Áno. Na tej farme. Odišiel som z farmy v 6 rokoch. V 6 rokoch. Áno, v 6 rokoch. Dobre. Odišiel som, lebo ma tam naučili všetko, čo som sa mal naučiť a povedali mi, že myseľ človeka alebo dieťaťa je ako čistý papier. Čistý biely papier. Všetko, čo tam vytlačíme, tam zostane navždy. To bolo pre nich základom ich výchovy. Dôvod, prečo som mal vyrastať ďaleko od normálnych ľudí, ďaleko od hluku, ďaleko od všetkého, len v spojení s nimi. Prečítal som si časť tvojej knihy. Nečítal som celú knihu, ale naučili ťa piť krv. Áno, áno, je to rituál, ktorý je pre nich veľmi prirodzený. Keď sa koná rituál, naučili ma byť závislý od ľudskej krvi. Existujú dva rituály s ľudskou krvou. Existuje aj taká teória, ktorá ti umožní zostať mladým aj v staršom veku. Tiež sa napiť, aby si zabil výčitky svedomia, ten prirodzený pocit. Zabiť tvoje výčitky svedomia, tvoje prirodzené výčitky. Áno, naučili ma to už od malička piť. Dávali mi piť krv, ľudskú krv. A tiež pri ich obetiach, pri ich obradoch, keď zabíjali a jedli srdce alebo nejakú časť tela obete.
Všetci prítomní členovia to mali jesť. A ty si bol súčasťou týchto obradov od detstva. Bolo to súčasťou toho, že si žil na vidieku a bol si súčasťou tohto života. Vychovali ma len na to, aby som robil tieto veci. Áno, vycvičili ma robiť tieto veci. Aby som videl, že je to všetko normálne a nemiloval žiadnu ľudskú bytosť. Zabili prirodzenú lásku. Takže pre našich divákov to pravdepodobne vyzerá neuveriteľne temne, čo aj je, ale vieme, že Satan je pôvodcom temnoty. Správne. A ako vyzerala komunikácia s týmito démonmi, s týmito padlými anielmi? Ako vyzerali? A ako často si ich videl? Chcem povedať, že som mal privilégium žiť v dvoch dimenziách. Duchovnej dimenzii a fyzickej dimenzii. Duchovná dimenzia je ako keby ste boli v tej miestnosti. Jasné, miestnosť je uzavretá. Úplne uzavretá. Ale ak žijem v duchovnej dimenzii, tá stena pre mňa nie je prekážkou. Môžem cez ňu prejsť. Nič ma nezastaví. Aj tu je táto stena. Z tvárnic. A aj tam hore sú tvárnice. Ale v duchovnej dimenzii môžem odtiaľto vstúpiť. Kedysi som tam vchádzal a nič ma nezastavilo, keď som bol v duchovnej dimenzii. Fyzická hmota nemôže zastaviť duchovnú dimenziu. Duchovné objekty. A videl som Božieho anjela aj padlého anjela. Videl si oboch. Videl si dobrých aj zlých anjelov. Áno, keby tí Boží anjeli zostali, všetci tí padlí anjeli by sa zastavili, ako by len stáli a nerobili nič. Žiadna činnosť, len by sa zastavili, aby sa na nich pozreli. Chceš zistiť, kto je padlý a kto je dobrý anjel? Vyzerajú rovnako. Áno, sú rovnakí. Vyzerajú rovnako. Normálne vyzerajú rovnako. Spomedzi všetkých anjelov je Satan veľmi odlišný. Ako vyzeral on a ako vyzerali bežní anjeli? Volali sme ho vrchný veliteľ. Dokonca aj padlí anjeli ho volajú vrchný veliteľ. To je veliteľ. Ale nemôže sa zjavovať so svojím svetlom. Ani bežný anjel sa nemôže zjavovať so svojou silou či svetlom. Musel si to svetlo ponechať pre seba. Musel svoje svetlo skrývať, aby sa mohol zjavovať tak, aby to svetlo človeka nezničilo. Alebo nezabilo. Satan má 6 krídel a je silný, veľmi vysoký, odlišný od ostatných. Dokonca aj jeho stavba a postava sú odlišné. Podľa Biblie u Ezechiela v kapitole 28 a tiež v Izajášovej kapitole 14, kde sa podrobne opisuje, že ak ho uvidíte, to, čo ukazujú médiá alebo iné zdroje, že je škaredý, nie, to nie je pravda. Satan je anjel, padlý anjel. Na tomto svete nie je nič a nikto krajší ako on. Nie je to tak ani medzi anjelmi, dokonca ani medzi tými, o ktorých hovorím, že sú spojení s Bohom. Neexistuje žiadny anjel, ktorý by sa s ním dal porovnať, čo sa týka postavy a krásy. Krásny. Wow. Áno, vonkajšia postava. Hovorím o vonkajšej postave, ale vnútorná krása tam nie je. Nie je tam nič, iba temnota. Aj normálnych anjelov som zvykol kedysi vidieť. Tie veci, ktoré médiá ukazujú, že Satan je takýto alebo démon, nie, to nie je pravda. Normálny anjel, hovorím o normálnom anjelovi, môže mať výšku asi 6 alebo 7 metrov. 6 alebo 7 metrov. Áno, výška. Wow. A len pre naše publikum tu, viete, 7 metrov je 22 stôp. A teda čo k tomu ešte dodať? V tomto prípade môže byť rozmer tela 3 až 4 metre. Takže hovoríš o niečom, čo je oveľa vyššie ako ľudia. Áno, veľmi správne.
V poriadku. Ale je tu záhada, pretože sa zmenšujú. Majú schopnosť zmenšovať sa dokonca až na malé veci. Dobre, majú schopnosť premeniť sa na malé veci. Takže sú teda duchovia, nie z mesa a krvi ako my. Nie sú. Áno. Áno. A je pre nich tiež dôležité premeniť sa, aby sa stali, ako by som to povedal, fyzicky telom. Áno. Vieš, že toto všetko dáva biblický zmysel, pretože v rajskej záhrade bol had. Ale v skutočnosti to nebol had. Bol to Satan však. A tak chápeme, že diabol a démoni v Biblii nadobúdajú rôzne podoby však. Myslím tým, že boli ošípané, ktoré boli posadnuté zlými duchmi. Boli všetky možné prejavy podobné tomu. V duchovnej ríši. Nie fyzické. Áno, a dokonca vieš, že máš zrejme ľudí posadnutými démonmi a potom, keď ich Kristus išiel vyhnať, o čo prosili? Aby vošli do ošípaných. Správne. Správne, chcú byť v hostiteľovi. Správne. Takže by si vedel rozlíšiť medzi padlými a nepadlými, napríklad keď by si videl tých, čo nepadli, teda Božích anielov, mali by niečo iné, mali by napríklad rúcho spravodlivosti alebo iné svetlo, ktoré by vyžarovalo z trónu, ako si to predstavujem. Ako by si dokázal rozoznať ten rozdiel len podľa vonkajšieho vzhľadu. Rozdiel je teraz v ich konaní a fungovaní. Tí od Boha prichádzajú len chrániť. Áno. Dokonca chrániť tých ľudí, ktorí sú v satanskej skupine. Keď príde čas, že ten satanista má zomrieť, idú sa okamžite opýtať Všemohúceho. Všemohúceho. Sú mimo dimenzie nášho času. Ak zatvoríte oči a otvoríte ich, oni už prišli a pýtajú sa, či môžeme nechať tohto zomrieť, alebo nie, a oni ich prídu ochrániť. Nie, pre tohto ešte nenastal správny čas. Aj keby chcel zlý anjel toho zabiť, oni ho zastavia. Pretože rešpektujú pravidlá. Nie je to demonštrácia moci. Chcem vysvetliť aj inú vec. Nie je to demonštrácia moci, veľký spor medzi zlom a dobrom, medzi Bohom a Satanom. Tam sa nebojuje. Boj, o ktorom hovoria, je právny boj. Je to vo vašej mysli, čo hovoríte. Je to voľba. Áno, dobre. Nie je to ako otvorená vojna, kde ľudia umierajú. Takže to nie je vojna, je to skôr vojna slov. Myslím, že grécke slovo v zjavení je polemos. Takže to nie je fyzická bitka, ako skôr duchovná bitka o vieru a charakter, ako tomu rozumiem. Nie je to o násilí, je to o srdciach a mysliach. Áno, správne. A meno toho padlého anjela, vrchného veliteľa, tiež nie je Satan. Satan je iba právny názov pre protivníka. Boží protivník je advokát ako právny jurisdikčný termín. Žalobca. Áno, prokurátor. Preto je aj Ježiš náš právnik, náš obhajca. Ide tu o právny boj. Argumentom sú pravidlá. Tá strana, tí ľudia dodržiavajú tieto pravidlá a aj Boh ich dodržiava. Mám jednu otázku. Stále spomínaš najvyššieho veliteľa, ja ako Američan neviem, či to vnímaš rovnako. Je to zaujímavé, ďalším názvom pre prezidenta v Amerike je najvyšší veliteľ. Nemyslím si, že niečo je náhoda, aspoň veľmi zriedka. Už si to niekedy počul alebo zvažoval. Vlastne tu v Amerike voláme prezidenta aj iným menom, a to najvyšší veliteľ. Áno, nie je to konkrétny prezident. Je to všeobecný termín. Takže každý prezident, ktorý v tom čase nastúpi, je americkým najvyšším veliteľom. Dáva to zmysel. Neexistuje prezident, ktorý by stál bez povolenia tej jednej tajnej spoločnosti, ktorá je nad všetkými ostatnými tajnými spoločnosťami. Áno. Prezident, ktorého vidíme, je len bábka. Dobre, je tu niekto, kto ho tam dosadil a kto ho z tej pozície aj stiahne. Tak sa poďme trochu ponoriť do tých tajných spoločností. Spomenul si tajné spoločnosti. Aké tajné spoločnosti si videl zastúpené v satanistickom hnutí?
Videl si iluminátov, videl si slobodomurárov, videl si jezuitov. Myslím koho, čo všetko si tam videl, čo je súčasťou toho. Dobre. Chcem povedať, že v našom jazyku sme to nazývali rôznymi názvami, ale ide o to isté. Dobre. OK. Rôzne názvy, ale v našom vlastnom jazyku sú to tie isté skupiny. Dobre. Všetky tieto ostatné skupiny, ktoré nie sú viditeľné a nie sú známe, sú veľmi nebezpečné. Sú nebezpečnejšie než ľudia, ktorých môžeš vidieť. Sú to tí ľudia v zákulisí, ktorí majú väčšiu moc. Sú tiež členmi tajnej spoločnosti. Dobre. Spomínam si, že to bolo v roku 1998. Spomínam si, že to bol rok majstrovstiev sveta. Boli to moje prvé majstrovstvá sveta, na ktorých som sledoval slávnostný ceremoniál z miesta za hlavným pódium. Dobre. Kde boli majitelia tímov? Všetci tí, ktorí patria k oficiálnym tímom. A prezidenti tímov. A ich hlavní hráči. Slávni hráči, hviezdy. Stretávali sa tam členovia s veľkňazom. Prišli tam ako prví na slávnosť. Obetovali deti ľudí. Obetovali ľudí duchom. A všetci pijú krv. A okrem toho jedli srdce a aj časť mesa obetovanej osoby. Všetko to zjedli. Dobre. A teraz duchovia vysielajú svoju silu, aby požehnali obrad. Po požehnaní slávnosti to má ľudí viesť k uctievaniu a navodiť atmosféru. Medzi nimi boli prezidenti republiky, pastori, veľmi známi pastori. Pamätám si, že to boli veľmi známi pastori a kňazi z rôznych miest. Na tom obrade sa zúčastnili aj rôzni členovia tajnej spoločnosti, obchodníci a magnáti. Hovoríme o ľuďoch v pozadí za kulisami. Dobre. Ale ako niekto, kto vyrastal v adventistickej cirkvi, viem, že mnohí v adventistickej cirkvi sa venujú športu a sledujú šport. A myslím si, že aj pre mňa je to naozaj veľmi dôležitá diskusia. Vyrastal som pri sledovaní športu, vieš, vtedy som nepoznal nič lepšie, ani moji rodičia. A čím bližšie som sa približoval ku Kristovi a čím ďalej som napredoval vo svojej viere, chvála Pánovi, pre mňa bol futbal, poviem to úprimne, veľmi ťažké sa ho vzdať. A Kristus mi to položil na srdce a bol to boj. Americký futbal. A tento rok bol prvý rok, čo som nepozeral ani jeden zápas. A tak akú radu by si dal kresťanom, ktorí sa síce očividne nezúčastňujú na týchto rituálnych temných obradoch, ale chodia na športové podujatia, sledujú šport alebo sami športujú, prípadne ich deti športujú. Akú radu by si dal týmto rodičom? Dobre, chcem povedať len to, čo je v pozadí a čo ľudia môžu vidieť. Tie nebezpečné veci. Pamätáte si príbeh o Bálovi? Bál. Moloch. Dobre, myslíme si, že je to len príbeh. Áno. Ale tí istí ľudia, tá istá generácia, len v inej generácii, si stále udržiavajú toho istého ducha. A pamätám si, že som bol na inom stretnutí, kde sme hovorili o tom istom systéme uctievania, o falošnom systéme uctievania. O tom istom systéme. Menia len jednu vec. Hovorili, musíme zmeniť systém nášho sveta a dať našim bohom, našim modlám podobu podľa ľudí, podľa toho, čo sa ľuďom páči.
Musíme vytvoriť bohov hviezdy, aby ľudia uctievali naše hviezdy dobre. A oni vytvárajú šport. Šport je náboženstvo. Správne. Je to náboženský obrad. Verte alebo nie, šport je náboženstvo. Áno. A medzi športami, podobne ako v každom náboženstve, existujú rôzne denominácie. Dobre. Aj v športe existujú rôzne disciplíny, rôzne formy. Dobre. Tieto disciplíny sme zvykli nazývať rôznymi odvetviami. Medzi nimi je jedna, ktorú nazývajú matkou všetkých športov. Futbal. Pamätáte si to? Dobre. Pre vás je to futbal. Dobre. Áno, správne. Vy tomu hovoríte futbal. A ďalší je basketbal. Basketbal. Dobre. Hracia plocha je svätyňa. Každý prvok, ktorý je vnútri svätyne na ihrisku, má význam v duchovnej dimenzii. A každý z nich je hviezda. Každý z nich je vzorom. Áno. Každý z nich je pre ľudí modlou. Áno. Aj góly niečo predstavujú. Lopta niečo predstavuje. Pamätáte si boha Bála? Boh Bál predstavoval boha plodnosti. Áno, a tiež boha vojny. Dobre. A tento šport je vlastne to isté. Oni ho uctievajú. Predstav si, čo sa ti odohráva v srdci, keď tvoj tím. Predstav si, že tvoj tím prehráva a tím vášho suseda tam vyhráva. Čo sa ti vtedy začne odohrávať v srdci a hlave? Nenávisť. Závisť, nenávisť. Áno. Hnev. Dokážeš milovať. Budeš milovať svojho blížneho. Nie. Nie, budeme nenávidieť svojho blížneho. To sú tie základné veci. Vytvárajú to, aby vo vašom srdci vzbudili nenávisť. Áno. A aby ste si chránili svoju vlastnú modlu, aby ste uctievali svojho vlastného hráča. Hráč, ktorého milujete, je vaším bohom. V tom momente zabudnete, že ste kresťan. Tieto pevnosti, veci okolo vás, zničia vašu duchovnosť. Správne. Je to pasca pre ľudí, ktorí nechápu, že sa zúčastňujú na pohanskom obrade. Vieš, je tu množstvo kresťanov, ktorí si myslia, že šport je nevinný. Aj ja som bol jedným z nich, vieš, a oni si neuvedomujú, že sa zúčastňujú na pohanskom obrade, ktorý je navrhnutý tak, aby ich odviedol od Krista. Áno, v konečnom dôsledku. Gabriel, vieš, začali sme tento rozhovor tým, že sme hovorili o tejto knihe Veľký spor vekov. A jednou z vecí, na ktoré sa na tomto kanáli zameriavame, je rozprávanie o posolstvách troch anielov zo Zjavenia 14. A uprostred 3 kapitoly sa hovorí o moci, o ktorej my ako protestanti veríme, že opisuje rímskokatolícky systém, ktorý je pri moci už vyše 1000 rokov. Videl si v tých satanských spoločnostiach nejakú zmienku o katolicizme? Niečo o kňazoch, niečo o pápežovi, niečo o Ríme, niečo všeobecné, čo ti bolo ukázané alebo s tebou preberané. Chvála Pánu. V Ríme som bol 3-krát, možno aj viac. Dobre. Ale tie, ktoré si pamätám, boli 3 návštevy Ríma. A naposledy, keď som tam vstúpil, bolo to na miesto, kam by normálny človek nemal vstúpiť. Vidíte len to, čo je na povrchu, ale pod povrchom sa skrývajú duchovné veci, ktoré vidia len členovia tajnej spoločnosti. Rozumiete? Samotný Satan tam má svoj trón. V Ríme. Miesto, kde nájdete rôzne svätyne. A nachádza sa tam jedno konkrétne miesto, kam môže vstúpiť len jeden človek a kde môže priamo hovoriť so Satanom. To konkrétne miesto je v Ríme. V Ríme. Áno, je tam. A satanisti to vedia. Všetci satanisti to vedia.
A vedia aj o adventistoch 7. dňa. Ja som to vedel ešte predtým, než som sa stal adventistom 7. dňa. Naozaj. Áno, všetci na vysokej úrovni. Hovorím o najvyšších úrovniach satanizmu, oni to vedia. Vedia o týchto veciach. Sú si toho vedomí. Študujú Bibliu. Sú to špecialisti. Čítajú Bibliu, aby pochopili myseľ opačných ľudí, ktorých sme zvykli nazývať živými ľuďmi. Prečo sú to živí ľudia? Pretože sú spojení so životom, s večným životom, s Bohom. Všetkých, ktorí sú spojení s Bohom, zvykli nazývať živými. A aby si ich zlomil, musíš pochopiť ich myseľ. A potom prísť s niečím, čo vyzerá ako to, čomu veria. Takže ty si zrejme mal povedomie, alebo existovalo povedomie o ľuďoch, ktorí dodržiavajú sobotu, alebo o adventistoch 7. dňa, o tých živých ľuďoch, ale zároveň existujú rozdiely medzi katolíkmi. A v rámci katolicizmu napríklad jezuiti. V tom prostredí tajných spoločností, v ktorom si vyrastal, existovalo nejaké chápanie, že jezuiti sú niečo iné než obyčajní katolíci. Jezuiti sú v skutočnosti len skupinou v tajných spoločnostiach, sú členmi. Ako keby ste hovorili o krajinách. Dobre, komunity, kde prevláda buddhizmus, hinduizmus alebo rôzne formy islamu, tak tam sú to moslimovia. Nie sú to katolíci. Dobre, Správne. sú zjednotení v zámere, pretože účel je rovnaký. Účel jezuitov a satanistov je rovnaký. Áno, účel je rovnaký. Sú tam tí istí ľudia v rôznych krajinách, v rôznych náboženstvách. Nie sú viazaní iba na to, že sú katolíci. Nie, nie sú. Pamätajte, prvý systém uctievania nie je iba katolícky. Katolícka cirkev je len jednou z nich. Keď hovoríme o Babylone. Správne. Je to jedna denominácia, ako by si povedal. Babylon alebo prvý systém uctievania je rozsiahly. Správne. Šport je jeho súčasťou. Dobre, pamätajte na Zjavenie, kapitolu 16. Píše sa tam, že prostredníctvom troch duchov prichádza drak, šelma a falošný prorok. Dobre, tieto tri systémy ovládajú svet. Presne tak. Ale sú zjednotené. Jasné, sú zjednotené. Preto Biblia hovorí o víne Babylona. Nezameriava sa len na katolícky systém. Nie, katolícky systém je len jedným z nich. Aj v Biblii, v Zjavení sa píše, že jedným z nich je to, čo nazývame šelmou. Dobre, šelma. Nie je tu len šelma. Je tu aj drak. Nie je tu len drak. Je tu aj falošný prorok. A existujú rôzne systémy uctievania. Náboženstvo, politika, ekonomika, šport, zábava. Rôzne spôsoby, ale víno je rovnaké. Teória je rovnaká. Takže chcel by som sa opýtať na to, o čom hovoril James, konkrétne na tvoju skúsenosť, ako si sa z toho dostal. Pretože podľa toho, čo som pochopil, väčšina ľudí sa z takéhoto systému nedostane. Väčšina ľudí sa zo satanizmu nedostane. Boli by zničení. Ako to je? Môžeš mi povedať príbeh o svojom obrátení a ako si sa dostal z tohto neuveriteľne temného systému, v ktorom si bol? Chvála Pánu za tento moment. Tam trénujú našu myseľ na strach. Keď má niekto odísť, privedú toho človeka pred ostatných a zabijú ho. Nezáleží na tom, aké je tvoje postavenie v spoločnosti. Keď príde čas a chceš utiecť, privedú ťa a zabijú ťa pred všetkými. Dobre, zničia ťa. Niekedy, ak si veľmi slávny, zničia tvoju povesť a stratíš svoju reputáciu.
Dobre. Dobre. Padlý anjel sa premení na tvoju podobu, aby ľuďom ukázal, že robíš niečo, čo si neurobil. A všetci uvidia, že je to on, že je to ona. Hoci v skutočnosti to nie je tá osoba. Najprv ťa obvinia. A potom ťa zabijú pred ľuďmi počas obradu, aby tí, čo tam sedia, to videli. Aby pochopili, že ak urobíte to isté, skončíte rovnako, ako skončil tento. Keď som odišiel, videl som veľa ľudí. Ale pamätajte, chcem vám niečo povedať. Jedného dňa, ak budeme bojovať a pôjdeme do neba, uvidíme tam veľa popredných veľkňazov. Dobre. Naozaj. A dokonca uvidíme v nebi aj tých najväčších satanistov. Lebo sa obrátili. Odovzdali svoj život Ježišovi, pretože vedeli. A povedali, zabite ma hneď teraz, a oni ich zabili. A Boh im dovolil, aby ich zabili a aby boli obetovaní. A chcem povedať, že všetci títo ľudia majú jednu spoločnú vec. Prečítajme si, prosím, kazateľa, kapitola 3, verš 11. Učinil všetko krásne v svoj čas, i večnosť dal do ich srdca, ibaže človek nevystihne diela, ktoré koná Boh, a to tak od počiatku až po koniec. A môžeme povedať, že Boh stvoril všetko krásne. Vložil večnosť do srdca človeka. Nič na tomto svete ma nedokázalo naplniť ani mi dať to, čo som potreboval. Bola to práve tá vec, ktorú som hľadal. Začal som premýšľať o tom, aký je zmysel života. Aký je zmysel života? Prečo žijem? Prečo robíme všetky tieto veci? Prečo to som sa pýtal duchov? Oni ma naučili, ako sa pýtať. Ak sa chceš niečo naučiť, nemal by si používať tvrdenia. Mal by si klásť otázky. Ak chceš čítať alebo niečomu porozumieť, začni otázkami. V procese odpovedania na tieto otázky príde ďalšia otázka a ty sa učíš. Začal som sa pýtať sám seba, prečo je vo mne táto prázdnota. Urobili sme veľa zlých vecí, pretože ma to naučili. A to sa mi nepáčilo. Hľadal som, či je niekto, kto nás môže zachrániť. Pred padlým anjelom nemáš šancu utiecť. Jasné, pod vodou aj v oceáne ťa nájdu. Padlí anjeli ťa nájdu, lebo sú všade. Premýšľal som, či existuje niekto, kto ma môže zachrániť. Zdalo sa to nemožné, pretože nás učili, že nikto okrem Satana, vrchného veliteľa, nemá moc. A ja som mal aj strach. Nechcel som zomrieť. Preto som potreboval niekoho, kto ma môže zachrániť. V tajných spoločnostiach. Pre členov tajných spoločností je Satan zároveň aj Ježiš Kristus. Dobre, OK. A je tiež Pán. A je aj Boh. Dobre, preto keď vidíš niekoho, kto je satanista, ale hovorí, chválim svojho Ježiša Krista, nehovorí o tvojom Ježišovi Kristovi. Hovorí o ich Ježišovi Kristovi, nie o tvojom Ježišovi Kristovi. Falošný Kristus. Keď hovoria o Bohu, chválim Boha, pretože mi pomáha robiť to, čo robím, nehovoria o tvojom Bohu, o tom, ktorého poznáš. To hovoria o svojich bohoch. Áno. Satan je tiež Boh. Môžete nazvať aj Satana Ježišom Kristom. Nie vaším Ježišom Kristom. Áno. V mojej mysli som si hovoril, že ma nikto nemôže zachrániť z tejto hlbokej tmy. Nikto ma nemôže zachrániť z tohto kráľovstva. Bol som v obchode môjho brata. A prišiel nejaký misionár cirkvi adventistov 7. dňa a rozprával mi o pôvodnom Ježišovi Kristovi. O niekom, kto zomrel na kríži, aby zachránil celé ľudstvo a že má moc zachrániť každého, kto verí v jeho meno. To bolo prvýkrát, čo so mnou začal rozprávať.
Ale naučil som sa od zlého padlého anjela, že nemôžem vstúpiť do kontaktu so skutočným uctievačom muža na kríži. Jasné, nemal som s nimi nadväzovať kontakt. Nemal som s nimi hovoriť. Od začiatku, odkedy som bol dieťa, som si myslel, že adventisti 7. dňa sú čarodejníci. Tak som vyrastal. A potom tento človek hovoril o Ježišovi, ktorý zomrel na kríži, že je zároveň aj spasiteľ. Je to knieža pokoja. Povedal, že Ježiš, ktorý zomrel na kríži, je Boh, ale stal sa človekom a zomrel na kríži, aby nás zachránil od hriechu. Má moc zachrániť každého. Povedal som, dobre. Si istý, že tento Ježiš, o ktorom hovoríš, má väčšiu moc ako môj Ježiš? Rozprávali sme sa 3 dni. Ďalší deň zmizol a už sa nikdy neobjavil. A rozmýšľal som, že sa chcem stretnúť s tým Ježišom. Ak je ten Ježiš, o ktorom ten chlap hovoril, skutočný, chcem ho vidieť. Ak má väčšiu moc ako môj Ježiš Kristus, väčšiu ako môj duch a väčšiu ako tajná spoločnosť, chcem ho vidieť. A chcem ho spoznať. Chcem sa ho opýtať na niektoré otázky, prečo dovolí, aby sa niektoré z týchto vecí diali. Mal som veľa otázok. Po niekoľkých dňoch som bol vo svojej izbe a toto bolo prvýkrát, čo ma opustil padlý anjel. A opustili ma kvôli tomu svetlu, ktoré tam bolo. A to svetlo akoby sa zväčšilo. A stalo sa z neho niečo ako ľudská bytosť, celá žiariaca svetlom. Bola vysoká, jasné. A zastavil sa tam a moje telo bolo paralizované. Oči som mal otvorené a moje telo sa nemohlo hýbať. Bolo nemožné sa pohnúť. A ukazoval mi niečo, čo sme robili predtým. Čarodejníctvo, čarodejníci. Keď sa chystajú na niekoho zaútočiť, najprv musia paralizovať telo. Ale nemajú moc dotknúť sa mojej mysle. Iba tela, aby uľahčili proces toho, čo chcú urobiť. A v tej chvíli sa to stalo aj mne. A povedal som si v mysli, toto môže byť niekto mocný. Hovoril som si. V mysli som sa pýtal, kto si. Pýtal som sa, kto si. Prečo si tu? Čo sa deje? Vyvolávalo to veľa otázok. Ale tá bytosť, ktorá tam bola, prvé, čo mi povedala, bolo, príjmi pokoj. Ako keby to kamenné srdce, tá chladnosť v srdci, ktorú som mal, to prázdne a chladné srdce, kde necítime ľútosť, viac než psychopati. V tom spôsobe, akým to povedal, príjmi pokoj, v tom kamennom srdci sa všetko stalo novým. Ako nové srdce. Nové veci. Poprvýkrát som prijal pokoj. Cítil som sa naplnený. Tá prázdnota zmizla. Cítil som pokoj. Bolo to prvýkrát, čo som pocítil pokoj. Skôr než som začal odpovedať, povedal, stvoril som ťa pre niečo lepšie. Boh nás stvoril pre niečo lepšie. Ak Boh dovolí, chcem napísať druhý diel svojej knihy. Názov by bol, Boh ťa stvoril pre niečo lepšie. A potom mi začal s rešpektom odpovedať na otázky, ktoré som mu kládol. Vieš, aké je to milovať prvýkrát? Milovať prvýkrát. Vidíš niekoho prvýkrát a začneš ho milovať. Dobre, videl som ho, ako so mnou hovorí, celý žiariaci svetlom. A začal mi rozprávať príbeh, skutočný príbeh z čias pred stvorením nášho sveta. Ten Ježiš, o ktorom som sa učil, ktorý zachraňoval, mi ukázal realitu toho, prečo sa stal takým, akým bol. A povedal mi o našom svete a o tom, kde všetko začalo.
Rozprával mi príbeh až do momentu, keď zomrel na kríži a vstal z mŕtvych. A ukázal mi rany, kde mu do rúk vrazili klince. A povedal mi, ja som ten, kto zomrel na kríži, aby som zachránil teba a všetkých ostatných. A zjavil som sa tu, lebo si ma požiadal, aby som prišiel. Zjavil som sa ti, pretože si ma požiadal, aby som prišiel a prišiel som ti ukázať, že ja som Spasiteľ. A záchranca pre všetkých, ktorí veria. Rozprávali sme sa 2 mesiace a on povedal, nemôžem s tebou hovoriť o veciach, ktoré už poznáš. Musím ti povedať veci, ktoré nepoznáš. To, čo som nepoznal, bol jeho skutočný príbeh. Lebo ja som ten príbeh síce počul, ale oni ho prevrátili na ruby. Pretože pre mňa to bola pravda, keď som bol na tej strane. Ale teraz som pochopil, že som sa mýlil. Bojoval som proti svojmu stvoriteľovi, proti svojmu skutočnému otcovi, proti skutočnému pokoju. Proti skutočnému Ježišovi Kristovi, tomu, ktorý zomrel na kríži. Proti Bohu, ktorý sa stal telom a zomrel, aby nás zachránil z kráľovstva temnoty. A úplne som sa zosypal. A povedal som, odpusť mi. Vyslobodil ma z paralýzy a ja som ho začal uctievať. Nepovedal nie. Pokľakol som pred ním a odovzdal som mu svoj život. Povedal som, prosím, odpusť mi to, dostal som pokyn čítať. Čítať Bibliu ako základ. Bibliu a iba Bibliu. Ako jeho slovo. Bibliu a jedine Bibliu a ukázal mi aj niektoré knihy, aby som ich čítal. Patriarchovia a proroci. Proroci a králi. Túžba vekov. Skutky apoštolov. Veľký spor vekov. Áno, veľký spor vekov. A kroky ku Kristovi. Spomedzi týchto kníh som si jednu veľmi obľúbil, Kroky ku Kristovi. Odovzdal som svoj život Ježišovi, to áno, ale môj život nebol dobrý. Keď som odovzdal svoj život Ježišovi, pocítil som pokoj, ale začalo prenasledovanie. Ale Boh je aj so mnou. Boh je so mnou. Nezáleží na tom, aký boj prežívam. Keď som volal na Ježiša, pripomínal som si jeho zasľúbenia, že za každým, keď budeme s vierou vzývať jeho meno, bude pri nás. Je zaujímavé, že v tomto svedectve počujeme o potrebe pozvania. Alebo, myslím, otvorenia dverí. Pretože Kristus je ten, kto stojí vonku a klope na dvere, ale nevyrazí ich ani si nevinúcuje vstup do niečieho života. Vchádza na základe pozvania, keď ho pozveš do svojho života. Musíš si ho vybrať. Rešpektuje voľbu človeka rozhodnúť sa. Ale v momente, keď ho požiadame, príde. Kedy si prestal vídať sily temnoty? Ako skoro potom si prestal vídať zlých anielov a prestal byť trápený? Trpel som tým viac než 10 rokov. Pretože som ich zvykol vídať. Niekedy som sa ľudí pýtal, vidíte tu nejakých ľudí? A oni povedali, nie, ale Boh mi povedal, aby som mu dôveroval. Vo všetkých týchto veciach mi hovoril, aby som mu dôveroval. Učil ma dôverovať mu po tom, čo mi zavrel zrak, aby som nevidel duchovné veci. Rozumiem. Dobre. A v ktorom roku si ich konečne prestal vidieť? Teraz je rok 2026, kedy si naposledy videl do duchovnej ríše. Hovoríme o roku 2017 alebo 2016. Čiže ty si vlastne len videl ľudí v miestnosti, ktorých ostatní nevideli?
A robili ti aj niečo zlé, prenasledovali ťa nejako, alebo si ich iba videl, no nesmeli sa ťa dotknúť. Áno, kedysi som ich videl. Ale nemohol som sa ich dotknúť a ani oni sa nemohli dotknúť mňa. Jasné, rozumiem. Dobre, chcem niečo povedať. Majú moc ovládať médiá. Majú moc ovládať všetku políciu na svete. Ak niečo ukazujú, je to preto, že im to bolo dovolené. Áno, jasné, súhlasím. Chcú, aby ľudia vedeli, čo sa deje. A potom na to zabudli. Ako by sa nič nestalo. Premýšľam, či sa nesnažia odhaľovať niektoré z týchto zlých vecí v správach preto, aby tlačili ľudí späť k náboženstvu, ktoré by potom mohli ovládať. Správne. Neviem to povedať po anglicky, ale viem to po portugalsky. O tomto viem viac po portugalsky. Ordem a partir do caos. Do caos. Poriadok z chaosu. Áno, poriadok z chaosu. Potrebujú vytvoriť chaos. Chaos, neporiadok. Áno. Dobre, neporiadok. Po chaose vytvoria poriadok. Za tým všetkým niečo vytvárajú. Chcú len presadiť svoje vlastné zákony, ktoré si sami vytvorili. Preto vytvárajú chaos. A s týmto chaosom chcú vidieť, aká bude reakcia ľudí. A keď uvidia reakciu ľudí, potom ich presvedčia. Teraz kvôli tomuto musíme urobiť toto a toto a ľudia tomu uveria a povedia, áno, to potrebujeme. Áno, za týmito vecami sa skrývajú zákony. Chcú niečo vytvoriť. Jednou z ďalších veľkých tém, o ktorých sa v poslednej dobe veľa hovorí, sú mimozemšťania, UFO a UAP, čo považujem za dielo démonov a myslím si, že ty by si s tým tiež súhlasil. Hovorilo sa o tom niečo. Máme tu na stole aj niekoľko kníh od Rogera Morneau. Alex, môžeš ich ukázať. Existuje nahrávka od Rogera Morneau, ktorý bol tiež zapojený do jednej z týchto tajných spoločností. Jeden satanistický kňaz mu povedal, že jedným z posledných veľkých podvodov budú mimozemšťania a že sa mimozemšťania predstavia ako tí, ktorí majú zastaviť náhle zničenie planéty. Chvíľu sme sa rozprávali s kňazom a povedal nám, môžem vás obrať ešte o trochu času a povedať vám o niečom veľmi fascinujúcom. O veľkom pláne nášho majstra na zozbieranie množstva národov pre jeho povolania tesne pred ukončením veľkého sporu medzi silami dobra a zla. Pokračovali sme po tom, čo sme prejavili hlboký záujem a chceli sme vedieť viac o aktivite démonov. Povedal, bude to prevedené unikátnym spôsobom. Tento veľký plán, povedal, bude taký, že ho ľudia príjmú. Ľudia tomu uveria. Démoni sa vyhlásia za obyvateľov ďalekých planét v galaxii, ktorí prichádzajú varovať obyvateľov Zeme pred blížiacim sa zničením planéty. Teda pokiaľ sa niečo vážne neurobí, aby sa tomu vyhlo. Budú tvrdiť, že majú mimotelové skúsenosti. Poznáte mimotelové zážitky? Áno, čítal som o tom. Inými slovami, údajne niektorí ľudia sú schopní astrálne cestovať. Veria tomu, že majú nesmrteľnú dušu, ktorá ide do rôznych častí sveta. Vidia rôzne veci, potom sa vrátia a o všetkom napíšu. Počul som o tom. Vzhľadom na fakt, že milióny ľudí na Zemi verí, že majú nesmrteľnú dušu, tak bude ochotne prijímané to, keď budú démoni skrze transmédium hovoriť s vplyvnými ľuďmi. Čo je vlastne transmédium? Dnes by sme povedali channeling. Kanál, osoba, skrze ktorú prehovárajú. Shirley Mlinová má skúsenosti so špiritizmom a obyvateľmi najvzdialenejších planét v galaxiách. Celú výpoveď som si nahral, má 3 hodiny. Počuli ste, ako sa naplnilo to, čo vám povedal veľkňaz pred 45 rokmi? Áno, presne tak. Bolo to niečo, čo sa spomínalo aj na vašich stretnutiach tajnej spoločnosti. Vedeli ste o tom, že by na konci použili mimozemšťanov ako zámienku? Dobre, chcem povedať niečo, čo je v Biblii a tiež v knihe Veľký spor vekov, ktorú tu máš.
Ježiš v Biblii hovorí, že na konci sa objaví veľa falošných Kristov a veľa falošných prorokov. A takisto budeme vídať anjelov. Pavol povedal, že na konci budú mať títo anjeli moc premeniť sa na anjelov svetla. V knihe Veľký spor vekov sa však tiež píše, že na konci veku, na konci tohto sveta, sa anjeli premenia na ľudskú podobu. Učil som sa s nimi. Vyrastal som medzi nimi. Zvykli sa premieňať na bytosti, ktoré v tomto svete neexistujú. Sú to špecialisti, ktorí sa vedia premeniť na také bytosti, o ktorých ľudia museli veriť, že existujú, aby ľudí zmiatli a presvedčili ich, že neexistujú padlí anjeli. Len mimozemšťania. Mimozemšťania áno. Áno. Takže by sa vám zjavovali v rôznych podobách a ľudia by ich považovali za mimozemšťanov. Ale tí padlí anjeli, tí mimozemšťania, o ktorých tu hovoríte, ktorí ovplyvňujú všetkých politikov a ekonomiku, sú v skutočnosti padlí anjeli. Áno, inými slovami sú to padlí anjeli. Žijeme spolu s nimi. Sú tu. Aj teraz nás počúvajú, keď sa rozprávame, robia všetko preto, aby to zastavili. Ale Boh je tiež s nami a chráni nás. Aj keby existovalo 100 miliárd padlých anjelov, na Božej strane je ich o 2/3 viac. Tretina anjelov odpadla. Takže o koľko viac nebeských anjelov máme na svojej strane, nad ktorými je Kristova moc, proti ktorej oni nemôžu obstáť. Veľmi pekne ďakujeme, že ste sa k nám dnes pridali. Myslím si, že je dôležité uvedomiť si, aký skutočný je tento boj, ktorému čelíme. Preto je dôležité zostať blízko Bohu a vyhýbať sa všetkým modlám, ktoré sa Satan a zlí anjeli snažia vytvárať, aby sme uctievali niečo iné než Boha. A tiež si musíme uvedomiť, aký reálny je tento zápas. V pozadí existujú pravidlá a veci, ktorým úplne nerozumieme, ale niektoré z nich môžeme rozpoznať čítaním Biblie a spisov ducha prorockého. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste sa k nám pripojili v epizóde Heritage and Hope. Nezabudnite lajknúť, zdieľať a odoberať tento kanál, aby ste boli stále v obraze, pretože čoskoro prinesieme veľa zaujímavých videí. Boh vám žehnaj. Preklad a dabing, strih a úprava. kresťanskefilmy.webnode.sk